hostia, ya tengo la bici que se está como en un coche, tío. Toco el comando, el como yo piste. La orina, voy a ir, se dice aquí. La he propiciado por su otra. Ni. La gratuidad, voy a ir, se dice aquí. Taktiež prispievajú 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400 eur. Ďakujeme. Ďalšia sestra Eva s manželom Marekom.
50, 100, 200, 300, 400 eur. Ďakujem. Ďalšia sestra Devka s manželom, so Štefanom. Sto, 200,
220, 240, 260, 270, brat, ďakujeme. Sestrinica, manželom, prispievajú 100 eur. Mirek s manželkou. Prispievajú 100, 200 eur. Ďakujeme. Natrajec stanu s manželkou. Prispievajú 100, 150 eur, ďakujem. Sestrinica Danka. Prispieva sumou 100, 120, 140, 150 eur, ďakujem. Rád by som poprosil svátku Katku. Vyspieva sa vo sama, taktiež 100 eur. Ďakujem. Milan s manželkou, bratranec. Prispievajú 50, 100, 150 eur. Ďakujeme. Milana by sme poprosili so Soňou, manželkou. Prispievajú sumou 100, 110, 120, 130, 140, 150 eur. A pre šťastie 4 eur. Poprosili by sme Kala, Mariana, Marian. Alô. Prispieva sumou 100, 120,
140, 150. Poprosili by sme Gejzu s Renatou. Prispievajú sumou 100 eur. Ďakujeme. Mierka s manželom Jirkom. Prispievajú sumou 100 eur. Ďakujeme. Mička sestrenica. Prispieva sumou 100 eur. Ďaká. Zlatka s manželom prispievajú 100, 120, 140, 150 eur. Peter Bratranec s manželkou. Prispievajú 100 eur. Ďakujem. Ja by sme poprosili najstaršiu švagrinu Justinu. Švagrina, mamina. Sama. Prispieva 100 eur. Ďakujeme. Sestrinica Malinka s manželom. Prispievajú sumou 100, 150 eur. Ďakujeme. Miro s manželkou, bratrane, zďaleka prišiel, až z Albánska. Prispieva sumou 50, 100 eur. Ďakujem. Bratranec Cyril s Katkou. Prispieva sumou
150 eur. Ďakujem. Jano s manželkou. Až Turecka prišiel do dentu. Koronavírus, kde koronavírus prišiel? 20, 40, 60, 80, 90, 100, 110, 120, 130 eur, ďakujem. Roman s manželkou, krstiatko mojej mami. Prispieva 150 eur. Vlatu s manželkou.
Všetko ďakujem veľmi pekne. Ešte dávam slovo Otcovi. Ďakujem vám za tie dary, ktoré ste nám dali. Bavte sa do rána. Забирая часть моей души.
Thank you.
Anda tu te